ešte taký starý, že by som musel zomrieť, veď je pravda, že za každú chybu sa platí, ale zaplatiť to smrťou nie je moc príjemné. Aspoň som chcel dokázať, že prežijem. Každého akože drží niečo iné. Mňa výnimočne držalo asi to, že boli blížiace Vianoce. No, s otcom dobre veľmi akože nevychádzal som, čo sa týkalo cez rok. V kuse boli nejaké hádky. No a ja som sa tešil aspoň na to, že budeme všetci spolu a že budeme jednoducho perfektná rodina, čo väčšinou málo kedy sme. Tak možno, že aj to ma držalo pri živote. Takto som asi približne ležal, keď nie takto pohodlne už. Tedy to bolo dosť v takom zlom položení, na tvrdom, zima. No, bolo tak, že svietilo slnko, počul som hlasy z diaľky. Odrazu vidím, otvoria sa dvere. Pozerám na takého chlapíka. Bradatý bol. Pozeráme na seba dosť taký prekvapený. No, jedine čo som zaregistroval, tak začal kričať. Tak zakričal na svojho kamaráta, že Peťo, poď sem, niekto tu leží. Páľo otvoril dvere a zbadal toho Juraja Marika, že tam leží. Prvé bolo strašne veľké prekvapenie, už sme boli mimo, lebo sme nevedeli, čo máme skôr robiť. Každého to zarazilo. Teraz už s tým odstupom času, čo žijem, som si vlastne uvedomil, že ja som mal obrovitánske šťastie, že ma tam našli. Keď nad tým tak teraz rozmýšľam, tak možno, že by som vydržal ešte nejaký deň, dva, ale viac nie. Som nerozmýšľal nad tým, že či sa dostanem dole. Vlastne mal som taký útlom mozgu, že som nad ničím nerozmýšľal. Čo sa stane, keď ma nájdu, alebo čo podobne, to už som ležal viac menej v takej apatii, že bolo mi to už úplne jedno, že či ma nájdu alebo nie. Hovorí sa, že človek by si nemal sa opúšťať, mal by bojovať dokonca o svoj život. Ale v tých podmienkach a tam v tom čase mi už to bolo jedno. Prežijem alebo nie. Tak spýtal som sa ho, že odkiaľ je, že vlastne nevie, že tá chata je vyhorená a že to mu vravím, že to bolo v televíznych novinách aj všade po Poprade. Sú plagáty, že je obnova tej zbojníckej chaty, že je uzatvorená. Tak povedal, že bol 3 dní ešte predtým, ako išiel hore vystúpiť na tú zbojnícku chatu, že 2 dní sa túlal po Poprade a potom 1 deň prespal v spacáku na tej stanici na Hrebienku. Tam spal 1 deň a na druhý deň sa vybral na tú zbojnícku chatu. No, keď som odišiel z Hrebienku, tak bolo perfektné počasie, slnečno. Chodník bol ako prešlapaný, takže som nemal strach z toho, že keby sa náhodou niečo stalo, určite tady dosť veľa ľudí prejde. Cestou som stretol pár turistov, sme sa rozprávali o tom, že ako je hore, či sa dá vyšľapať, ako dlho to trvá. Ten výstup posledný už bol taký dosť namáhavý, lebo ten sneh a ten ľad sa tam dosť miešal. Hore nebolo už nikde nikoho. No a že keď som tam badal stopy jedného turistu, tak ma napadlo, že
mohol on ísť, tak prečo by som nemohol aj ja. Tak som sa vybral na takú menšiu obhliadku okolo zbojníckej chaty, po tých stopách. No ale nekvalitné topánky, tak som pošmýkol, no podarilo sa mi spadnúť, zašmýkať asi po takých 15-20 metrov po ľade. Som zošúchol do takého záveja, do hlbokého snehu. Ten ma pravda, že zachytil pred tým, aby som ako neletel ďalej, lebo tam už bol dosť hlbší zraz. Tak tam som si narazil koleno, ako dosť bolestivo. S tým narazeným kolenom som sa horko ťažko dostal k takému veľkému balvanu. Niekto z neho spravil, akože okolo otvory utesnil kameňom, snehom, ľadom. Nič iné ma nenapadlo, len že vlezem tam, prespím, uvidím, ako bude ďalej. Jediné, čo tam stálo, čo bolo zakryté a čo malo dvere a dalo sa do nich znúka, tak bol ten záchod vlastne, čo nevyhorel, lebo bol osobitne od tej zbojníckej chaty. To jediné bolo, že naozaj sa tam dalo schúliť. Došlapal som horko ťažko na tú zbojnícku chatu. Som bol unavený, premrznutý a dosť taký zničený. Najprv som chcel tak, že prespím na tej zbojníckej chate, na tej vyhorenej. No lenže vietor fúkal akorát, takže jednoducho žiadne závedrie tam nebolo. Vtedy som si všimol ešte jednu búdu, tie záchody, ale o nich som predpokladal, že asi na zimu budú zamknuté. Neboli zamknuté a neboli primrznuté, tak horko ťažko sa mi ich podarilo otvoriť. No už bola tma, tak bola tam taká doska, taká drevené lišty, mám to pozbijané dokopy. No, tak to som zhodil na dášku, lebo bola kachličková. Tak som si rozložil spacák. No, tak vtedy som akorát zistil, že cigarety tam nie sú, zmizli aj doklady. Tak jedine, čo ma napadlo, že som ich pravdepodobne stratil asi, jak som sa rodil v tom snehu. Tak hovorím, pohľadám ich zajtra. Také nám to pripadalo, že už len vybrať sa v tých Kanadách a v tom, už to je veľký hazard ísť v tom, lebo naozaj, keď len tak, že tam určite je niekde pol metra snehu a to je topánky, čo akokoľvek, čo naboxuje, to určite premočí po hodine cesty. No a tam je tá cesta dlhšia, príde hore a nemá sa ani kde zohriať, ani teplý čaj, ani ponožky si vymeniť v teple. Takže dosť nám to pripadalo také veľmi zahrávanie so životom vlastným. Som mal čierne rifle, Kanady, pérovú vetrovku a čiapku, takú pletenú. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak už lepšie? Už lepšie. Teraz mi práve rozprávala Anička, ako si zle pochodil. No, pokrývka mám akurát trošku, ale ide to. To je dobré, že si lepší už. Spýtal som sa ho, že skadiaľ je, on mi odpovedal, že je z Komárna. Potom, že či nemá priateľku, alebo či niekomu nechýba vlastne. On povedal, že nie, že
s každým sa pohašteril, keď odchádzal preč, takže vlastne sa išiel tu na dohovor, tak nájsť sám seba, prísť na iné myšlienky. Ešte chvíľu to potrvá, kým si pošlapem sám. Keby sme tam boli dvaja, je viac menej isté, že by z nás prežil iba jeden. Ja tomu aspoň verím, lebo ja viem, že som dosť taký, sa hovorí, pes na ľudí a keby som vedel, že je napríklad vo vedlejšej takej miestnosti je napríklad uzamknutý teplejší spacák alebo sú tam potraviny, tak bez akéhokoľvek rozmýšľania by som sa snažil dostať donútra do toho. Mňa nezaujíma to, že spravím tam škodu. Snažil by som sa, aby som ja zostal nažive. Za každú cenu. Vtedy, keď som si siahol na život, tak som to... Bral som to ako, že ja so svojím životom môžem robiť, čo ja chcem. Prvýkrát to bolo tak, že s tým úmyslom, že už sa nezobudím. Ale je rozdiel zomierať tak, že volá kto si lahne a vie, že ráno sa nezobudí. A v druhom prípade, že mal som veľmi veľa času rozmýšľať nad tým, že či zomrem od hladu, či od smedu, alebo na to, že zamrznem. A človek leží v malej miestnosti a pozerá sa von na oblohu cez malé okienko a vie, že tuto zomrie. Nemá šancu, aby volá, kto prišiel hore a zachránil ho. Po pár dňoch som ešte stále bol, no a sa stalo také, že v noci som sa zobudil na to, že fučí. A som pozrel, tak som stihol zaregistrovať, že vyrazilo mi okno a že začína donútra snežiť. Občas bolo otvorené, druhýkrát zabúchlo podľa toho, aký bol prievan, tak hovorím, no veď vydržím to. Tak som zalahol, zakryl sa a hovorím, uvidím ráno. Ráno som sa zobudil s tým, že mi je zima na tvár a keď som sa odkryl, tak celý prekvapený, že kde to som. Jak som odhrnul sneh do seba, som vyliezol zo spacáku. No jedine čo najrýchlejšie bolo zabedniť to okno, aby sa to nestalo, ale aj tak som tušil to, že keď to aj zabedním, tak určite sa mi to minimálne párkrát ešte otvorí. Ale keď som tam ležal v Tatrách a vedel som, že na 99,9% je možné, že ma nikto nenájde a nájdu ma až na jar, tak vtedy som mal veľmi veľa času rozmýšľať nad tým, že keď mne sa niečo stane, tak áno, ja zomrem. Ale že ublížim tým nie len sebe, ale že by som tým ublížil veľmi veľa ľuďom, ktorí ma majú radi. Ešte nie si umretý. Ešte nie. My sme sa začali túlať po týchto veciach, po tej vyhorenej chate. Páľa drgol ten šál, ale tam je taká nálepka, že v mačkách sa nesmie chodiť, do také mačky tam boli preškrtnuté. No, takže poprechádzali sme sa, Páľa drgol ten šál a mňa pozerám tam tie mačky tam preškrtnuté, ani som nevedel, proste len tak nás drglo. Jediné, lebo tak, ešte taký pohľad môj bol, jediné čo tam stálo, čo bolo zakryté a čo malo dvere a dalo sa do nich znúka, tak bol ten záchod vlastne, čo nevyhorel, lebo bol osobitne od tej zbojníckej chaty. To jediné bolo, že naozaj sa tam dalo schúliť. No a tak on otvoril dvere, ja za ním som nakúkol a pozeráme a tam chlapa vidíme. Keď sme ho tam našli a začali sme sa s ním rozprávať, tak vtedy sme sa ho vlastne spýtali, že odkedy tu je, tak nám ukázal na záchodové dvere, že tam bolo fixkou napísané dátum, kedy prišiel tam, kedy tam prvý raz prespal. A potom spomenul,
že má aj nejaký denník, že už neverí vlastne, že ho niekto nájde, že tam mal odkazy pre rodičov a pre priateľov. Lebo pred 3 alebo pred 4 dňami okolo tej chaty vyhorenej prechádzali ľudia, ale on už bol tak nevládny, že už sa nevládal postaviť a zakričať na nich, takže len ležal a búchal, ale si ho nevšimli. Prechádzali, tak vravel, že počul tie slova tak 10 metrov od toho, kde on ležal. Potom akože náhle som prestal s ním komunikovať, tak začal úplne zaspávať a vôbec, že ja som ho musel nútiť, aby udržovať pri tomto vedomí, lebo ako náhle, že s ním prestala byť reč, tak začal zaspávať, alebo ja neviem, niečo s ním bolo. Palo, tak ten išiel von pred chatu a mobilným telefónom sa dohováral s horskou službou a s lekárom, že čo majú poskytnúť mi alebo čo majú spraviť. Tak potom mi rozopli spacák, no vybrali mi ako nohy, dali mi dole ponožky, jeden z nich si dal dole kabát, teplú bundu a zabalili mi do toho nohy. Som sa s nimi rozprával, zadriemal som, začali do mňa drgať, keď som nespal. Vždycky tak, Juro, nespí, odkiaľ si, povedz mi, koľko máš rokov, kde si robil predtým. A také že otázky, aby som nespal. Lebo jak som bol najedený, tak úplne taký príjemný pocit, jak keby som bol vyrovnaný, že všetko je OK, už sa mi nemôže nič stať, že za chvíľku je to horská služba. Prídu pre mňa a pôjdem do nemocnice a taká melanchónia ma začala chytať, driemoty. Tak sa do mňa drgali, no a pravda, že prišla horská služba, sa začali o mňa starať, tak aj oni v kuse so mňou debatovali, rozprávali sa so mňou v kuse, aj keď ma naložili do vrtuľníkov, aj tam sa so mňou rozprávali. No a ja som stále nevedel, že prečo ma v kuse nútia, aby som úplne zo seba tie posledné sily vydal s tým, aby som sa s nimi rozprával. No a potom, keď prišiel za mňou do nemocnice záchranár, tak mi povedal, že keby som bol vtedy vypovedal, že akože by som prestal hovoriť, že by som chcel spať a boli by ma nechali, tak podľa všetkého by sa mohlo stať, že môj organizmus by sa dostal do takej organizmu aj psychika do takej rovnej čiary a že by som bol zomrel. Hovorí, že som mal ešte šťastie, že som prežil, ale hrozne sa báli toho, že sa jednoducho vzdám, no a že dole by zobrali jedine ten pytel. Jedine v tom balíku, že úplne no, že zomrel by som. Takže ako v tom, že kvôli tomu vlastne so mnou takto komunikovali, debatovali. Teraz mi to je viac menej smiešné, ale vtedy som ich preklinal, že ma nenechajú spať. No tak čo ma najviac poznačilo, že naozaj, že ten človek žije nejakých 60-70 rokov napríklad a raz mu osud dopraje také šťastie vlastne, že celý život si vlastne na to spomína a je rád, že naozaj mohol niekomu pomôcť a zachrániť ten život. No a určite verím v Boha a že mi tak niečo naznačí, že naozaj, že treba si dávať také ponaučenie v plyne, že naozaj netreba tie hory podceňovať a vlastne tam chodiť nepripravený a vždy tam chodiť s priateľmi alebo s niekým nikdy sám a na vlastnú päť a do nejakého veľkého nebezpečenstva ísť a driapať sa. A lepšie je vrátiť sa a prísť tam radšej s kamarátmi a viac sa potešiť, ako takto sa niečo môže stať a vlastne bojujem o vlastný život. Ja nad tým rozmýšľam, tak pravdepodobne sa to asi muselo stať. Je to ináč pravda, že
je to náhoda, že ma tam našli. Takisto je aj, jak sa hovorí, zvláštna hra, súlad a neviem, jak to ani povedať, ale prečo ma napadlo ísť akurát na zbojnícku chatu, prečo som nešiel na Terryho chatu. Deň predtým som na čierno spravil výstup na Krivaň, bez akýkoľvek veci. Prečo sa mi tam niečo nestalo? Prečo akurát na tej zbojníckej chate? A prečo akurát mne? To neviem. No, tak asi by som povedal, že ten suchý strom to je niečo, čo ja som bol do toho decembra. Ani ja som nejako nežil, že by úchvatným životom. Veď všetci hovorili, že vlastne, a ja si to môžem povedať, že robil som problémy tam, kde sa dalo. Bolo mi to úplne jedno, že kto jaký na to bude mať druhý názor, že čo ja robím. No ale odtedy od toho decembra som sa dosť zmenil. Dosť, jak sa hovorí, na tú kladnú mieru, lebo predtým som o probléme nikdy nerozprával. Teraz, keď je nejaký problém, tak buď sa porozprávam s otcom alebo s mamkou. V poslednom čase sa veľmi rozprávam s bratom, čo predtým nebolo možné, ako sme nenašli k sebe slova. Teraz sa porozprávame. Myslím, že teraz vychádzam s rodičmi lepšie ako za celých tých 24 rokov predtým. Akú veľkú šancu dávaš tomu zdravému konáru? Dosť veľkú.